Nenormálna rodinka prežíva krízu. Henry, tak toto ďalej nejde. Katarína odíde a ja sa prisťahujem. Čo? Postaram sa o Magdalenu. Navarím, nakúpim a... Všetko pod kontrolou. V dome chýba žena. Vieš, čo to znamená? To v žiadnom prípade nie. Som Nadia. Hľadáte operku, nie? Nie, pravda, že hľadáme operku. Til Schweiger. Bál som sa, že mi vrazíš. V romantickej komédii. Mám sa tu cítiť ako doma. Milé však. Kohút na víne 2. V útorok o 20:25 na Pluske.